Vernisáž nemusí byť spojená len s prezentáciou výtvarného umenia. Napadlo to aj dvom známym umelcom, výtvarničke Kataríne Zemkovej a známemu básnikovi a textárovi Jánovi Štraserovi. Čo zo spoločného projektu vzniklo, si môžete pozrieť v Trenčianskej synagóge. Celá myšlienka tejto výstavy vznikla z prepojenia literatúry, výtvarného umenia, ale aj hudby. Každá má iný spôsob vyjadrenia, ale každá chce priniesť rovnako silnú emóciu. Keď som prvýkrát uvidel obrazy pani Zemkovej, tak som si nevdojak spomenul na jednu myšlienku, ktorú som kedysi čítal v diele ruského židovského spisovateľa Izáka Bábela v poviedke Línia a farba. Tá veta ma zaujala na prvé počutie. Na čo mi je čiara, keď mám farbu? A toto, akoby túto vetu, akoby tomuto Babelovi priamo pani Zemková pošepkala. Také sú aj jej obrazy. Oni nehovoria nahlas, ale tak nejak šepkajú. A je to presne o tom. Ona sa nevyjadruje čiarou, ona sa nevyjadruje kresbou, ona sa vyjadruje priamo maľbou. Spojenie výtvarného umenia a literatúry často inšpiruje básnika a často sa to deje aj opačne. A platí to napríklad aj o hudbe. Spomeňme známe dielo Musorgského Obrázky z výstavy, ktoré vznikli vraj po jednej vernisáži. Okrem toho zaujímavé priestory, veľmi zaujímavá architektúra tejto trenčianskej synagógy, ktorá je práve v takomto, povedal by som, neutešenom stave, je v stave rekonštrukcie a reštaurovania. Ale čo je zaujímavé, keď sme túto výstavu inštalovali, tak úplne nečakaný efekt sa dostavil, že farebnosťou pani Zemková sa veľmi približuje pôvodnej farebnosti tejto architektúry. Katarína Zemková maľuje od detstva. Profesionálne zázemie získala na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre pod vedením Viliama Lovíšku a Karola Barona. Maľovanie je pre ňu koníček i povolanie. Návštevníci by si mali všimnúť, hľadať význam tých básní v obraze, či sa to podarilo naplniť, či je tam tá symbióza, či vedia nájsť význam aj v abstraktnej tvorbe. Ja sa prevažne venujem teda abstraktnej tvorbe a myslím si, že je tiež zaujímavá. Tiež by som bola rada, ak by ľudia si k nej našli svoju cestu. A netreba mať ani výraznejšie výtvarné či literárne vzdelanie. Stačí si čítať texty a prezerať obrazy intuitívne. Tak nájdeme aj umelecké prepojenie Kataríny Zemkovej a Jána Štrasera. A ich spoločný začiatok nie je taký dávny. Ona si vybrala vlastne z hotových básní, som jej poslal z mnohých zbierok, ja neviem, 30 takých kratších vecí a nechal som to na ňu. Ona napasovala vlastne tie básne k obrazom, to, čo jej nejako asociovalo k tomu obrazu, že by tá básen pasovala. A aby sa naplnilo pomyselné spojenie výtvarné umenie, literatúra a hudba, na vernisáži sa predstavila aj violončelistka Eliška Magálová. Všetky obrazy sa mi samozrejme páčia. Ja som manželke najväčší fanúšik, hovorím to, keď ja chodím a s kýmkoľvek sa o tomto rozprávam. A mimoriadne som rád, že sa práve toto náhodné stretnutie s pánom Jánom Štraserom dotiahlo do konca, že to vyústilo do takejto formy spolupráce. Výtvarníčka a autorka tohto prepojenia umení Katarína Zemková je presvedčená, že takto prídu na výstavu aj tí, ktorí bežne výtvarné siene nenavštevujú. A čo by odkázala svojim začínajúcim kolegom? Mali by robiť najmä to, čo ich baví, čo ich náplňa, pretože ak aj vzídu z cesty alebo začnú robiť niečo iné ako ja, že sa načasom sa venovala komerčnej nejakej činnosti, tak ono aj tak si vás to nájde. Proste neviete ísť proti tomu. Ak sebe máte túžbu po tvorení, tak treba ju nasledovať a treba pracovať ďalej. Výstava diel Kataríny Zemkovej na texty básni Jána Štrasera potrvá v Trenčianskej synagóge do 9. augusta. Pre Západoslovenskú televíziu Martin Jurčo a Peter Horniak.